ilustráciu, čo som 10 rokov primátorom, teda od roku 2000 to mám dokonca do roku 2011, tohto roku sa zvýšil počet obyvateľov Pezínka o 1000, asi 300 alebo 400 ľudí. Za 10 ročie pribudlo 1400 ľudí. Takže ani do budúcnosti nepredpokladáme a vieme, aká je štruktúra obyvateľov, že nové domy si stavajú a nové byty si kupujú aj Pezinčania, do veľkej miery Pezinčania. Samozrejme, bohužiaľ aj tí, ktorí tu nemajú trvalý pobyt a neplatia nám podielové dane. Predpokladáme, že tých je zhruba okolo 2000, vychádzajúc zo štatistiky okolitých miest alebo porovnateľných miest. Tých, ktorí tu bývajú, nechcem povedať, že načerno, ale nemajú trvalý pobyt a tým pádom ich nemáme v štatistiky, lepšie povedané zistíme až pri voľbách, keď roznášajú materiály, že v tej bytovke len 25 rodín z 140 si prevzalo hlasovacie lístky, lebo tí ostatní si preberú v Prešove a neviem kde. Ale to je proste jav, ktorý je celoslovenský, s tým sa nedá nič robiť. Možno to riešiť nejakými bonusmi pre obyvateľov s trvalým pobytom, napríklad voľnejší alebo lacnejší vstupy na plávanie a tak ďalej. Ale to nie je naozaj, aby sme to dnes riešili.